Pali, vitaj. Ahoj, ahoj. Ako si videl dnešný zápas? Tak ja som sa strašne tešil. Si myslím, že ako všetci na úvodné kolo ligy a na hráčov Bojníc. Ja si myslím, že to bol pre divákov jeden skvelý zápas a skvelý zážitok. Pýtame sa teda trénera, ako to videl on. Tak ako každý sa tešil na ten prvý zápas, aj my, a v počiatku tá nervozitka tam asi trochu bola aj z našej strany, nevychádzala nám. Dostávali sme takých podlých útokov bratislavských, také lacné góly. Bratislava to hrala dobre, takticky držala nás v podstate minútu v obrane a my sme tam urobili voľakú tú dieru alebo vystrelili nám a padli také góly, ktoré by padať nemali, ale v podstate s výsledkom som spokojný, všetci chalani si zahrali a padlo veľa gólov, čo by sme boli radšej, aby padalo iba z našej strany, ale hovorím, výsledok aj hra v druhom počase, už potom sme to natiahli na tých 10-11 gólov a konečným výsledkom sme spokojní. Pali, čo by si poradil trénerovi do ďalších zápasov? Ja si myslím, že Jerry, tak ako teraz to povedal, tak treba povedať aj to B, že ten výkon bol absolútne kontrolovaný zo strany Bojníc. Tí chalani majú obrovskú ofenzívnu silu, ja si myslím, že každý tréner môže závidieť Jerrymu to, čo má teraz v kádri, ale na druhú stranu treba povedať, tak ako sme sa bavili už Jerrym, je to jednak aj záväzok a jednak je to trošku aj náročné pre toho trénera, pretože tie kombinácie a to všetko, to proste musí prísť, tie rotácie, zautomatizovanie, to musí prísť a to príde s časom. Jerry je natoľko skúsený, že tieto veci má absolútne maličko a bude to len lepšie. Opýtam sa ešte trénera, ďalší zápas nás čaká v Hlohovci, tak čo tam? Tak Hlovec málo prešiel obenou kádru. Odišli tam skúsení hráči, však nakoniec Miško Hodoža a Cerovský skončili u nás. Je to mladý tím, mladý manšaft, ktorý určite bude chcieť behu hádzanú a my tam musíme pri sústredení vôbec nič nepodceniť, takisto ako dneska SKP a musíme hrať my z zabezpečenej obrany, ťahaté protiútoky a aby nám brankári pomohli. A ja to poviem tak, že v Hlovci sme ešte nevyhrali, my tie 2 body chceme určite z Hlovcu doniesť, ale ako hovorím, Hlovec je zdravé mužstvo a netreba nič podceňovať, bude to podľa mňa veľmi ťažký zápas. Chlapci, ďakujem vám za rozhovor. Díky.